Čaute, vítam vás pri novom videu a dneska sa pokúsim Spajka posunúť na prestíž. A poďme už rovno na to. Neviem, či ten Spike bude ťažký. Na túto mapu možno hej, ale pána ten Spike by mohol byť, neviem, nebude určite nejaký brutálne ťažký, ale nebude ani nejako ľahký podľa mňa. Pane najľahší bol Lata Bibi. To je tá Piperka, čo robí. A inak padla mi z tých 8 Ultra, ak ste už mohli vidieť. Padla mi tam tá buffyska na Spajka, gadget. To vlastne robí to, že keď dvakrát trafíte, že dáte tú gadgetu a keď ho to dvakrát trafí, tie tesaky, alebo jak to nazvať, tak vlastne o to frízne nevie sa hýbať, vie iba strieľať, myslím. Čo na ne bude mať zobrať, pokiaľ na vás vyštartuje bull s ultinou, tak aj to vám to bude dosť na nič. Takže neviem, no. A neviem to mohli urobiť tak, že nevieš strieľať, aké na teba kit skočí. Vlastne niečo takéto. Ten Piers ma tam štve. OK. Zase som netrafil ultinu. To sa mi strašne veľakrát stáva s Spajkom, že netrafím ultinu. OK, zabil. Sirius, to som mŕtvy. Čo mám robiť proti 12 Siriusovi? No ja neviem. Poď. Mythic. Legendary. No. Vážne, powerpointy. No tak dobre, no. Iba by som sa chcel ospravedlniť, že som už dlhšie vydával takéto videá. Ale mám práve takú jednu dobrú správu, že ja mám nahratých veľa videí. Teraz mám strašne veľa nahratých. A dneska vlastne som chorý, mám zápal priezdušnice, to som mal vlastne včera. Tak by som možno mohol vydávať napríklad každý deň jedno takéto video. A pritom by som aj hral brávko, že by som akože neprestal, ale pritom by som ešte aj vydával. Takže by to nemuselo byť zle. A tie Roblox videa možno bude druhá časť. Neviem, či sa vám to páčilo, bo neboli tam lajky, takže asi ne. Takže za 5 lajkov bude ďalšie. To je, jak som prežil. A vlastne no, ale tak asi to urobím. Viem, že niektorí napríklad nemôžete tie lajky posielať. A tým pádom vlastne to viete iba kúkať a ja to poznám. Ja som to tiež mal niekedy. No, dobre. Použijem to. No. The Lost House? On o tom nevie, že ja tam som, OK. Ja neviem, či tam je Lost House, ja neviem, fakt. A kto nevie, Lost House je youtuber. A dosť populárny. On točí Roblox videa. Jo, to je Lost House. Možno sa volá Lost House. Ja kúkam Lost House, keď sa mi priznať. OK. Už iba 16 trofí. OK. Poďme na to. OK, Sirius. Super, ďakujeme. Tak poďme rovno na toho Siriusa, nech sa to zbavíme čo... Ja som myslel, že som mŕtvy.
OK, to som nečakal. Super, Sandy, ona má podľa mňa to slípovacie gadgetu teraz. A to je dosť dobrá. Tá slípovacia gadžeta. To je podľa mňa jedno z najlepších gadget. OK. Ja by som si najradšej navel tie ultiny, hej. Potom by som na nich tak išiel. OK. Ja teraz neviem, prečo nekomentujem nejako. Akože vnímam to, ale neviem, nechce sa mi. Som čistý, ja mne sa proste nikdy nič nechce. Ale fakt mi sa nikdy nič nechce, keď som proste čistý ja. Aspoň to bol, aby sme mohli dať. Ale vyzerá to tak, že asi ho nedáme. To skoro on dá nás, keď mám byť úprimný. Super. Super. No škoda. Ja chcel nejaký skin zo surfírolky. Takže tam mám. Myslím, že Sprouta. Ešte niečo. Ale... Takže... Chcel by som všetky tie skiny, ale ja skôr teda nám sa mi zdá, že viac tých takých ranked skinov mám viacej. Že proste... A neviem preč. Ale ja som teraz otváral veľa tých ranked stardropov, lebo som mal mythic. Bože, ja som to netočil. Že nevidie z toho videa. Ale na Gengrab by som vám odporúčil Leona alebo Edgara. Na knockouty podľa toho, jaká je mapa, ale Piperku alebo Mandy alebo proste nejakého snajpera. Ak je taká otvorenejšia mapa, to sú proste najlepšie. Oni veľmi dobre snajpnú potom a je to proste dobré. A potom ešte by som odporúčil na Bravo bol Bibi alebo Franka. A ja neviem, prečo teraz úplne nekomentujem o tej hre. No a vlastne... Ešte čo to je? No ja hrám na Bounty, hrám Lily. Dobre, super, na zónu som skapal. Nevadí. A ešte kto... Ja neviem. To nepamätám úplne. Proste nepamätám, čo som tam hral, no. OK. Ja by som chcel možno ďalšiu prestíž pušovať. Ja ani neviem koho. No, niekedy by som chcel pušťať Dynamite, lebo on je dosť dobrý. A má dobrý player title Birdie. Potom páňa Bull je ešte taký, ktorý by sa dal. A neviem, uvidím, jak akože sa mi bude ľahko pušovať tých 800. To je všetko. Keď poď. Nič.
Pimka bola nie iba taká, že všetci ju hrajú, lebo chcú ten player title. Your mom. To je najlepší player title. Lepší player title som nevidel. Ako your mom proste. Dobre, aj Torika by sme mohli spúšovať. Ale nestiel kúknuť, koľko mi chýba trofí, ja som to tak rýchlo dal. Prečo? Bro. GG. Poďme. Proste ja mám takú blbú taktiku, že vlastne keď na nikoho nebudete útočiť, tak sa na to nebudú všímať. A to je inak pravda. Ja to robím niekedy. Sa mi nechce úplne hrať. Lebo sa zakempíte. I plus 1 trofy, to neviem, či mi stačilo, bez som si to nestiel kúknuť. Tam ten Frank je na mňa závislý. Super. Stačí mi to. Áno, stačí, presne. One of a kind. To je dobrý player title. Tak ďakujem, že ste kúkali. Bol by som veľmi rád, keby ste tu napálili like, ale nemusíte, keď nechcete. A čaute, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.